This is my first YouTube video, yes, and this is my gym vlog right now. Dobra, gdy się unikaj. Raczej nechám a vráťme sa k tomu. Dneska ideme dať upper tréning podľa mňa, ktorý mi pomohol dosiahnuť celkom solidný bench. Ja dám valium, keď ideme upper. Viem dať tiež A kebyže nedám valium, neskutuje. Jeden kameň jedna dávka, názor? Môže byť. 2 kamene sú jedna dávka, som to rozhodol. Vymyslel som nové dávkovanie. Doniesol mi tu kameleniny. Dobre, zase si dodám valium, tak radšej ticho. Začnem. Tak začni. Touto krásavicou. Poľavil si? Čo? Poľavil si? Toto má byť káva pre teba. To samé valium. Ja, dobre. Nesnám hyperdel. Nechcem zase dneska prefetovať že úplne, takže jedna. Ježi, už to ideš nasypať do toho vádia. Jedna stačí pre deti, Pre deti až vádia. ale ja ako chlap si dám ešte valium. Fú, ja nemám správnu odmerku. Aha. Tak si dobre. Ako je, nenávidím valium a zároveň ho milujem. Dáva to zmysel? Ak už dával, tak nenávidíš ho kvôli chuti a miluješ účinkom a nenávidíš ho potom po stave potom. Ale ten stav taký nie je taký zlý, ale ty dostávaš mŕtvicu a dusíš a toto je pre teba to je zlé. Myslím, že to bude akože také, ale... Takto? No, To je 3/4, nie? neviem, ja dám polku. On bude dať hyperiónu hlavne. No to je 15. Fú, názor na to, že nám nebolo vidno do držky. Isto. Hej. Tak to ideme natočiť znovu. Nie. Máš piči? Má vidno dobre? Hej. Takže zábery som zle nastavil, takže v polke videa nebudú vidno naše držky. Áno. Nevadí. Ale Keďže nemám odmerku ku tomuto, takže toto je 30 gramová, tak dám 15 gramov. Dobrá, zasa postaviť tej kamere, že mete. Dobrá. Dám 15 gramov. Ak to má ešte polku vádia. Daj 30. Daj si ty. A nie som 15. Dáš. Heď sem naraz. Daj. No potom ten istý shaker potrebujem ja, lebo ja som chudák a ja nemám a tento je bohatý, takže on má. Nechcem to piť. Tak to vypí. Chcem to mať v sebe, ale nechcem to piť. Dáva Tak to draj skúpni. Tak dvovka je to do ryti alebo dačo. Dobrá. 3, 2, 1. Fú, robí to odpočte ako na atomovú bombu. Dobre, nečakal som, že to vypije celé, ale tak nevypil. Dobre. Vydávim to do držky. Idem ti celé do držky. Ty, joj. Dobre. Čo je to? Nechutí ti to? Ešte to nechutí, podľa mňa to je fajn, ne? Akože poviem vám takto. Táto príchuť je že geniálna. Ale valium. Geniálna a tá držka, čo si zabil, to čo? Ale valium. Ja, no dobre. To, Ale toto je fajné, to je fajné. to je strašné. Dobre, chyto, idem si dať ja. Dneska sa ideme rozbiť. Aj pred tréningovkami, aj tréningom. Prídeme domov a ideme spať. Ja ešte idem na vlak. A vo vlaku budem spať. Tak to máš blbé. Alebo sa vo vlaku skrcam s tom. Ale nie to nie, dal som zase tak veľa. Môžem povedať, čo tu máš za shaker? Koľko si videl? Neviem, tak kúsok iba. Čakaj, koľko tam zostalo? Tak to iba vyšpe... Nie je tam skoro všetko. Dobre, môžeme... Takto to drž, kým to miešaš. To je najkvalitnejší shaker na trhu. A môže sa ti toto testo len tak? Ten shaker už má pár rokov. Pár rokov. Sice nie rokov, ale pár mesiacov. Pár mesiacov. Keď si s ním ešte spal. Taký bol rád, keď ho dostal, že si to neobkal penis. Dobre, takže ozveme sa vám už iba z fitka. No to si penis. Ja hlavne s benchou, takže dneska sa ide benchovať. Možno padne PR-ko, aby sa nezakríkol. Chce dať 150, lebo začal brať mandarinky, viacej mandariny brali doteraz. Som nezačal. Dobre. Estrogen maximálne s mojou formou. Áno, Je to pravda? je to pravda. Je to. Viem, že si picháš estrogen. Ale nie si väčší, jak ja. Nie som, ale nesypem. Dobre, Veď dobre ani ja. si to. Dobre, takže išli sme do fitka, mali sme presne vypočítanú cestu, že koľko, 15 minút. No. Kým nám pumpa zašlape a pozrite. Zatvorené. Zavreli nás ako vo väzení, ako To je, celé to teraz musíme obísť a o 10 minút máme dlhšiu cestu, takže
Práci? Potkanou nás tu zavreli. Fú, Mary mi to spraví, mňa už pumpajú tule. Ide mňa už prvý všetko išiel by som blízko. Už som na svojom spote, môj spotter. Áno, takže doma. Dneska neviem, či padne 150, uvidím podľa tohto. Podľa teba? Nasypal si, tak možno nie. Nesypaj. $150 by nepadlo, ale aspoň 145, čo povieš? No neviem, sypeš proste. Nesypem, 145. Neverte mu naozaj. 145 bench padol, Dobre, silne si. o 2 týždňa 150. O 2 týždne? No, 3. dobre 3 týždne. Dávam tomu. Dobre. Dobre? Keď to nedáš, tak ukážeš penis. Dobre. Už sme odcvičili neoptimálne, aspoň ja. Tento si od T-baru, nestabilnú, takže aj on. To je optimálne. Ideme teraz optimálne. Najviac optimálny cvik na biceps je čo? Preacher curls s jednoličkami. Áno. That's the reason I wanted to fulfill my dead friend's wish. It's what he would have wanted. What wish? To wreak havoc. Dôkaz, no, teraz je cvičím optimálne, tak idem key non-flex.
takému. Ja viem. Dobre. Kdyby on sa tu porezal a dal mi to, že na utierák, takže teraz ak mi zaplatíte, dám to testovať a dokáže, že nie je naturál. Lebo akože, ja viem, že nie je naturál. Dám to testovať. By ste mi zaplatili takto, lebo nemám na to financie. Ale verte mi, že keď sa to dá testovať, Som tak naturál. to nebude naturál. Som naturál. Verte mi, že vidia, že nie je naturál. Že Som teraz naturál. Darmo. Som naturál. Verím. Tam sú trakcie. Edo, aká je toto farba? Edo, aká je to farba, to svetlo? Fialová. Dobre, super. Side effect v mandaríne je, že nevidí farbu. Takže je jednotý. Asi P. Sám to vie. Edo, toto je aká farba? To červená. Červená? To je žltá, ty debil. Jo, ukázal formu, tučko. Tonight's the night. And it's going to happen again and again. It has to happen. My name is Dexter. Dexter Morgan. I don't know what made me the way I am, but whatever it was left a hollow place inside. People fake a lot of human interactions, but I feel like I faked them all, and I faked them very well. I should have fucking killed you when I had the chance. You gonna rape and kill me? What is it with you and rape? No one's raping any. Killing on the other hand. Dobre, toto je asi koniec. Úplne obaja zničený z Vália. Ako kržnenie zatiaľ. Dobre, vlastne Nemám také. trošku, lebo ešte mi je trošku také, že som nachrypnutý, ale dám z kebabu je dobré. A ešte jednu vec som zabudol spomenúť. Skúšal som už veľa fitiek a v ňom aj benče, ale toto fitko za mňa najlepší bench v okolí. Akože, Pravda. povedz ty. Ty chodíš do Banskej do si fitku. tam, ako niektoré sú tam také, že dá sa, ale od gladiátorov asi nie sú lepšie veľmi. Ale zase sú aj drahšie všetky, ale nie sú také. A to je proste gladiátor za mňa najlepšie, či? No zatiaľ, za cenu, pomer cena, výkon, isto hej. Ako je najlepšie fitko v Bystrici, čo je ten Hammer Solar, alebo jak sa to volá, ale to je medený drahé, hammer, To stojí 60 €. tak tam som bol, ale za prvé drahé, zasekané stroje, proste zlé fitko, predražené, tuto lacný vstup, lacná permanentka a vybavenie proste o tom, Pravda, no. Na o to, tom sa že- nedá ani rozprávať, Na že to, že je ktoré to je lepšie. Flučenci, že taká diera, tak po piči sú tu fitka. Ako za mňa asi najlepšie fitko v Banskobystrickom kraji, Pravda. čo som pochodil. Dobre, tak toto chcem zakončiť video a Kebab. ideme na meso rýžov. Ideme na kebab. Dobre, iba on ide na kebab, ja som Aj len on pozerám. ide na kebab? Nejde na kebab. Bobka